Keď som bol mladý, rodila sa mi otázka za otázkou. Všetko som chcel vedieť, všetko spoznať. Starec mi povedal: a chceš niečo vedieť, pokús sa neklásť viacej otázky, ale dávať na ne odpovede. Tak som aj robil a myslel som si, že som objavil všetku múdrosť sveta, ale zistil som, že slová, ktoré som chcel povedať, už dávno predo mnou povedal niekto iný. Všetci vedia, ako správne žiť, ako ľúbiť, ako čeliť problémom. Ľudia si na všetko kladú otázku prečo a na každé prečo hľadajú nejaké preto. Zistil som, že som príliš maličký a nemám nadostač času, aby som vedel všetko to, čo by som chcel vedieť. Potom som pochopil, že si starec nekladol žiadne otázky a ani sa nesnažil hľadať odpovede. Jednoducho žil s ľuďmi, ktorých mu život priniesol do jeho blízkosti.